Naše slávnostné zhromaždenie, dovolte mi, aby som vyhlásil akademický rok 2017-2018 za otvorený a v mene magnificencie pána rektora a celej akademickej obce Trnavskej univerzity v Trnave a ako v mene vás všetkých srdečne zablahoželám Trnavskej univerzite, kde je výročie a popriavej, aby naďalej odovzdávala dobré vzdelanie, mala významný vplyv na rozvoj vedy a chránila vzácne kultúrne dedičstvo Slovenska. Vzácne prítomní, univerzitu netvoria budovy, učebne, laboratória, auly, ani ceremonie, slávnosti, univerzitné výsady, privilégia, imunity, ale tvoríte ju vy. Vaše osobné príbehy, ktoré sa predlžujú v príbehu tejto našej Trnavskej univerzity. Lebo nakoniec, v tom celom bláznivom kozme, aj tak vždy nakoniec všetko stojí a padá iba na tom, kto sme. Tak teda poďme a naplňme našimi príbehmi príbeh Trnavskej univerzity. A s radosťou sa rozbehneme do ďalšej budúcnosti. Dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval za vašu vzácnu prítomnosť a vyhlásil túto našu slávnostnú ceremóniu za ukončenú.